V tomto videu by sme si povedali viac o základných úpravách formátu RAW, čo ako sme si povedali na workshope je nejaký surový obrazový formát bez akejkoľvek úpravy, tak ako ho fotoaparát alebo teda senzor fotoaparátu zaznamenal. Pokiaľ chcete z foťaku z jeho senzoru vyťažiť naozaj maximum, je potrebné, aby ste do toho RAWu fotili. Čo sa týka nejakých základných úprav, vždy po otvorení fotografie, či už do Lightroomu alebo do Photoshopu sa vám otvorí RAW konvertor. V prípade Photoshopu je to kamera RAW. Myslím, že v prípade Lightroomu je to plus minus to isté, len to trošku inak vyzerá. Tie úpravy máte zhrnuté do nejakých základných skupín. Môžeme začať rovno od farebného profilu. Ja vždy, keď robím nejakú fotografiu, špeciálne teda fotografiu krajiny, tak sa automaticky prepínam do farebného profilu Adobe Landscape. Mám to rád, netvrdím, že je to nutné. Je to trošku, tá fotka je jemne farebnejšia, sú viac presvetlené tiene, takže ja prvé čo robím, prepínam sa do Adobe Landscape. Potom tu máte skupinu Basic, to sú nejaké základné úpravy, expozície, úpravy svetiel, tieňov a hlavne aj úpravy vyváženia bielej. To znamená vyváženie bielej, máte tu buď nejaké presety prednastavené, alebo potom si viete do toho šiahnuť manuálne. To znamená, toto je naozaj plnohodnotná úprava vyváženia bielej, presne tak, ako keby ste ju robili pri fotení danej scény vo fotoaparáte. To znamená, nemusíte sa vôbec obávať, ak máte zlé nastavenie vyváženia bielej, prídete, otvoríte si RAW konvertor, tu si to zmeníte. Ďalej tu máte úpravu expozície, áno, kontrastu svetla, áno, to znamená iba svetla, presvetlenie tieňov, jasnosť bieleho bodu a tmavosť čierneho bodu. Áno, to znamená úpravy čiernej farby. Ďalej je tu veľmi silný nástroj Dehaze, čo znamená nejaké potlačenie oparu. Aj. So všetkými týmito nástrojmi treba samozrejme opatrne, niekedy je menej viac. Ďalej je tu pridanie zvýraznenie textúry, toto ja osobne nepoužívam nikdy. A potom je tu Clarity, čo je tiež taký, neviem celkom to preložiť, ja to používam niekedy na hornú časť fotografie, keď chcem dať oblohe trošku viac drámy. A potom tu máte saturáciu a svietivosť farieb. Môžeme zísť nižšie na ďalšiu skupinu a to sú krivky. To je vlastne úprava taktiež svetiel, tieňov a stredných tónov. Ja túto úpravu nepoužívam v krivkách, používam túto časť v časti Basic. Potom tu máte doostrenie a noise reduction. Áno, toto sa niekedy oplatí používať, pokiaľ vám vystúpi šum trošku viacej, ako by ste chceli, a taktiež keď máte jemne mäkkú fotku alebo jemne nedoostrenú, tak ten sharpening pomôže. Color mixer, veľmi, veľmi silný nástroj, to znamená, tu si viete každú farbu, ktorá sa vám nachádza v scéne, manuálne prispôsobiť, to znamená, viete si prispôsobiť jej svietivosť, jej saturáciu a taktiež jej odtieň. Môžeme si to ukázať treba v tomto prípade na žltej farbe, čiže potiahneme si svietivo žltej farby, vidíme, čo to spraví. Potiahneme si saturáciu žltej farby, áno, a vidíme, čo to spraví. Čiže asi to môžeme rovno spraviť. Odtieň v tomto prípade nemá zmysel meniť, môžeme sa pozrieť, koľko tu máme ešte zelenej, podľa mňa veľa nie, iba ten spodok, ale tiež si ho môžeme trošičku viac vysvietiť a pridať saturáciu. Áno. Čiže toto sú nejaké tie základné úpravy. V tejto fotke by som si určite stiahol tie svetlá, presvetlil tiene jemne. Toto sme stále v nejakých celkových alebo celoplošných úpravách RAW. Tuto v pravej lište sa nachádzame v časti Edit, čo sú vlastne celoplošné úpravy. Ďalej tu máte časť orez a otáčanie. Máte tu časť retuš. Tu musím povedať, že ja nepoužívam, väčšinou retušujem už priamo vo Photoshope. A potom tu máte veľmi, veľmi silný nástroj a to sú lokálne úpravy RAW. To znamená, nájdete tu prechodový filter, graduated filter,
ktorý keď si vyberiete, označíte si časť, ktorú chcete upraviť. Väčšinou teda zelené označuje, kde je začiatok filtra a červené, kde je koniec, to znamená v hornej časti v tomto prípade bude účinok filtra najsilnejší, v dolnej časti najslabší. Čiže napríklad si upravíme expozíciu a upravuje to od hora smerom dole. Dole je už ten účinok takmer nulový. Veľmi, veľmi účinná vec na oblohu, kedy sa vám takmer vytratí ten prechod medzi tým, kde už ho vidno a kde už nie. Môžeme si pridať aj clarity. Áno, tuto od začiatku už keď som fotil, som si vedel, že tu chcem mať tú oblohu takúto krásnu, dramatickú tmavú. Takže toto je prechodový filter. Ďalšia výborná vec je radiálny filter. To znamená, napríklad v tomto prípade si môžem označiť spodnú časť fotografie, potom si s ním môžeš hýbať akokoľvek. A opäť tu by som chcel zvýrazniť svietivosť toho bieleho bodu. A možno trošku aj saturácie pridáme. Takto. A napríklad tento radiálny filter môžete využiť aj tuto, keď chcete iba lokálne. Mám tam taký jemný opar, ktorý chcem potlačiť v tých Tatrách, alebo na tých Tatrách. Takže tam použijem trošičku toho dehaze, môžem ich zosvetliť, môžem ich trošku pridať teplejšiu farbu, áno, kľudne aj saturáciu. A ďalší z lokálnych filtrov je vlastne štetec, kde vy si vyberiete veľkosť štetca, označíte si nejakú plochu, a tam, kde ste to označili, môžete robiť tieto úpravy. Tento používam asi najmenej. Najradšej mám prechodový a radiálny filter. To sú takéto základné úpravy v RAWe. Môžeme sa pozrieť, čo už vlastne len v RAWe sme s touto fotkou dosiahli. Toto je otvorená RAW náhľad v Zonery. Toto je kamera RAW upravený výstup. Takže čo najviac veci, čo sa dá, vždy treba spraviť v RAWe. Je to tam najkvalitnejší algoritmus, často bez stratová úprava, bez straty kvality. Takže asi toľko k RAWu.